Dobrý deň, vítajte ešte raz na dnešnom webinári, na ktorom si povieme, ako evidovať dochádzku bez terminálu, a teda pomocou virtuálneho fingera terminálu. Dnes sa teda dozvieme, ako jednoducho si môžete zaznamenať dochádzku na pracovisku bez nutnosti fyzických terminálov, teda iba prostredníctvom fotky alebo PIN kódu priradeného konkrétnemu zamestnancovi. Dnešný webinár je určený najmä pre HR manažérov, personalistov a spracovateľov dochádzky. Počas webináru sa neváhajte kedykoľvek zapojiť a pýtať sa, čo vás zaujíma. Aby sme predišli technickým komplikáciám, vaše mikrofóny sú počas celého webinára automaticky vypnuté, avšak reagovať môžete písomne prostredníctvom panela s otázkami. Otázky si potom zodpovieme v záverečnej časti prezentácie. Pre istotu si však teraz ukážeme, ako sa môžete pýtať. Všetci by ste mali na svojich obrazovkách vidieť oranžovú šípku. Ak ste na ňu zatiaľ neklikli, bude smerovať vľavo. Po kliknutí na ňu sa vám rozbalí kontrolný panel, ako môžete vidieť na obrazovke, a v sivom rámčeku Questions si rozbalíte panel pre otázky. Svoju správu môžete napísať sem a kliknutím na Send to nám ju odošlete. Počas webinára si nemusíte robiť poznámky, webinár nahráme a po jeho skončení vám pošleme záznam. Samozrejme, ak by ste mali akékoľvek ďalšie otázky, môžete nás kontaktovať aj na našich mailoch. Teraz by som teda rada predala slovo nášmu dnešnému speakerovi, Romanovi Urbanovi. Roman je produktovým manažérom dochádzkového systému Fingera a prevedie vás dnešnou témou evidencia dochádzky bez terminálu. Prajem vám príjemné pozeranie a odovzdávam slovo Romanovi. Dobrý deň. Vítam vás pri sledovaní dnešného krátkeho webinára, kde si predstavíme terminál, ktorý je v podstate spustiteľný na takmer akomkoľvek zariadení, na ktorom vám beží ľubovoľný webový prehliadač. Prezentácia bude formou názornej ukážky, tak ako aj v predchádzajúcich webinároch, kde si povieme nejaké základné minimálne hardwareové a softwareové nároky pre tento druh terminálu. Prejdeme si nejaké jednoduché nastavenia, akým spôsobom viete takýto terminál sprístupniť svojim zamestnancom, ako im ho viete povoliť, aby sa teda mohli nejakým spôsobom prihlasovať, či už pomocou PIN-u alebo tvárovej biometrie. A prejdeme na štandardnú ukážku, ako funguje samotný terminál na počítači a tablete, a na záver sa pokúsim zodpovedať prípadne vaše otázky. Takže poďme na tie hardwareové nároky. Ako som spomínal, nie sú vôbec náročné. Odporúčame teda, aby malo vaše zariadenie, či už je to počítač s nejakou integrovanou webkamerou alebo tablet, aby malo to rozlíšenie tej kamery aspoň 2 megapixely. Čo sa týka prehliadačov, podporujeme Firefox, Chrome, Edge, Safari. Pri tom Edge sa zastavím, nakoľko Internet Explorer už nepodporujeme a Edge je jeho nástupca od Microsoftu. Dobré svetelné podmienky, čo to znamená? Keďže väčšina integrovaných kamier, či už je to v tablete alebo na počítači, nemá prisvietenie, nejaké LED prisvietenie ako niektoré terminály určené na tvárovú biometriu, tak je potrebné zabezpečiť rozumné svetelné podmienky. Určite by som neodporúčal tablet osadiť na stenu takým spôsobom, že by oproti tabletu bolo okno. Dôvod je ten, že v prípade, že by mi svietilo silné backlight svetlo, tak moja tvár by mohla byť trošku tmavá a systém by nemusel rozpoznať danú osobu, aj keď aj s takýmito podmienkami si náš algoritmus vie poradiť, ale
je ideálne, aby teda ten tablet bol osadený nie proti svetlu a taktiež v prípade tmy je potrebné mať zasvietené, keďže nemáme žiadne dodatočnú LED lampu. Čo sa týka veľkosti obrazovky, tak tam odporúčame aspoň 8 palcov, nakoľko pri tých menších zariadeniach ten tablet, teda ten terminál nemusí byť úplne komfortné ho ovládať. Samozrejme, funguje to na akomkoľvek zariadení, aj na mobilnom telefóne, ale je to trošku horší user experience v takomto prípade. Dobre, takže poďme teda na tú názornú ukážku. Si vypnem kameru momentálne. Takže, ako sprístupniť takýto terminál vášmu zamestnancovi? Je to úplne jednoduché. Ideme cez záložku osoby a skupiny, do záložky osoby. Vyhľadáme konkrétneho zamestnanca. Ja tu mám zamestnanca Michaela Douglasa, známeho herca. Klikneme na tlačítko zmeniť a ako môžete vidieť, v tejto druhej sekcii je možné pridať registračnú fotku, pomocou ktorej teda budeme vedieť identifikovať danú osobu. Ja tu už mám nejakú fotku uloženú, takže nebudeme ukladať. Samozrejme, dajú sa uložiť aj viaceré fotky. Je to výborné v prípade, ak ľudia nosia rúška, tak odporúčame zaregistrovať dve registračné fotky. Jednu teda bez rúška, jednu s rúškom. A v takomto prípade algoritmus bude ďaleko presnejší pri rozpoznávaní osôb s rúškom. V prípade, že chcete povoliť užívateľovi prihlasovanie pomocou PIN-u, tak taktiež je tu jednoduché nastavenie používať PIN a zadáte danému zamestnancovi jeho PIN. Čo sa týka povolenia samotného pípania na virtuálnom termináli, tak je to toto nastavenie, zadávanie dochádzky cez virtuálny webový terminál, jednoduchý checkbox. Možno sa pýtate, čo znamená zadávanie dochádzky cez vlastný webový terminál. Tomu sa dnes nebudeme venovať, ale v krátkosti poviem, že vo vlastnom webovom prehľade, čo je personalizovaný prehľad zamestnanca, kde si môže pozrieť vlastnú dochádzku, vie cez tento prehľad zadávať žiadosti, tak je tam aj taká možnosť, že môže mať personálny terminál bez nutnosti identifikácie PIN-om alebo tvárou. Aj to z toho dôvodu, že keďže je užívateľ prihlásený, tak vieme, o akého užívateľa sa jedná. Ale ako som povedal, tomuto sa momentálne venovať nebudeme. Takže poďme si ukázať, ako funguje terminál na počítači. Takže ideme do záložky dochádzka, otvoríme si terminál. Ako môžete vidieť, terminál obsahuje nasledovné dochádzkové udalosti. Tieto dochádzkové udalosti sú samozrejme customizovateľné, čiže môžete si tento terminál ľubovoľne upravovať podľa vlastného želania. Môžeme teda skúsiť automatickú udalosť. Pre tých, ktorí nemajú fingeru a nevedia, čo je automatická udalosť, tak v rýchlosti poviem, že automatická udalosť vie o vašom aktuálnom stave. To znamená, že keď som napríklad neprítomný v práci a stlačím automatickú udalosť, tak ma automaticky prihlási do roboty. Ak som napríklad prítomný v práci a dám automatickú udalosť, tak ma automaticky ohlási. Ako môžete vidieť, po stlačení udalosti sa mi zobrazilo modálne okno, kde je teda možné prihlasovať sa buď PIN-om alebo teda tvarovou biometriou. Tvarová biometria funguje veľmi jednoducho, stlačím tlačítko odfotiť. Ako môžete vidieť, odchod práca, Michael Douglas, sú tu nejaké základné údaje o mojej dochádzke, takže
je to veľmi podobné ako na fyzickom termináli. Môžem sa teda ešte raz prihlásiť, napríklad PIN-om. Funguje PIN, príchod práca. Momentálne môžeme vyskúšať napríklad obed. Na tom teraz uvidíte krásne to fungovanie tej automatickej udalosti. Momentálne si dám odchod na obed, čiže obed, odchod. A teraz už nepotrebujem znova stláčať alebo znova voliť dochádzku udalosť obed, ale stačí mi zvoliť dochádzku udalosť automaticky. A systém vie, že som momentálne na obede a dáva mi to príchod z obedu. Čo sa týka presnosti toho algoritmu, tak ako môžete vidieť, moc sa nejakým spôsobom nezameriava na to, ako sa odfotím. Dokážem sa odfotiť napríklad aj z profilu, napríklad takýmto spôsobom a ten systém ma rozpozná aj z profilu. Vidíte, že je to veľmi rýchle. Čo sa týka architektúry, tak samotný algoritmus, alebo teda služba, ktorá rozpoznáva človeka alebo užívateľa, beží na cloude, čiže nutnou podmienkou tohto terminálu je mať zriadený cloud. A ako môžete vidieť aj napriek tomu, že je to teda na cloude, je to extrémne rýchle. Teraz si môžeme ukázať, ako to funguje na tablete. Ako som spomínal, odporúčam aspoň 8-palcový tablet. Ja tu mám trošku väčší tablet, je to Apple tablet. Môžeme vyskúšať. Samozrejme, opýta sa ma najskôr, že či teda mám povoliť kameru. Povolil som kameru, odfotil som sa. Všetko je v poriadku. Čiže takýto tablet si môžete kdekoľvek závesiť na stenu, po prípade mať ho niekde na stole a ľudia sa budú môcť v podstate pípať. Tak ako cez akékoľvek iné zariadenie. Ešte spomeniem na záver, lebo v podstate ukázali sme si všetko, čo sme chceli ukázať touto novou funkcionalitou. V najbližšej dobe bude možná registrácia osoby, okrem teda uploadu fotografie bude umožnená aj prostredníctvom mobilnej aplikácie. Takže z mojej strany všetko. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a predávam slovo kolegyni, aby sme si mohli zodpovedať prípadné vaše otázky. Ďakujeme Románovi za prezentáciu. Momentálne máme teda túto otázku od účastníkov. Ako zabezpečíme, aby sa zamestnanci omylom nedostali aj do iných nastavení Fingery? Je to jednoduché. Je možné vytvoriť administrátora, ktorý bude mať prístup len k záložke terminál a v prípade, že sa teda prihlásime takýmto administrátorom, tak máme ošetrené to, aby sa zamestnanci nemohli nejakým spôsobom dostávať do iných záložiek. Máme ešte nejakú inú otázku? Ďakujeme, nie, zatiaľ žiadnu inú nemáme. Myslím teda, že ak už žiadne otázky nepripudnú, stále na to pozerám, ale nič teda, tak sa môžeme poďakovať za dnešnú prezentáciu. Ďakujem ešte raz za pozornosť a verím, že sa vidíme aj pri ďalších predstaveniach nových funkcionalít v budúcnosti. Pekný deň prajem. Pekný deň.